Vítajte pri ďalšom dieli Slnečnej zostavy so mnou Matušom Toderiškom a Marianom Psárom. Ahoj. Tento podcast vzniká v spolupráci so Živé SK. Marian, o čom sa dnes budeme rozprávať? Dnešnú časť celú venujeme ženám vo vesmíre. Všetkým ženám, ktoré sa zapričinili o to, kde sme teraz. Pretože často sa o nich, takmer vôbec sa o nich nehovorí. A všetci poznáme tých, tých chlapov, ale je veľa žien, ktoré majú veľký prínos pri objavovaní vesmíru, takže dnes. Som zvedavý. Sice sme to MDŽ už zmeškali, ale stále to bude krásna téma. E, máme celý mesiac, Márec je venovaný ženám. nie že, nám niekde, ja, že nám... a... <laughs> Poznanie a ženy patria k sebe. Dobre, tak najprv by sme si ale mohli dať nejaké novinky, čo povieš. Samozrejme. Nech sa páči. No, americký astronaut Mark Van de Hayes sa nakoniec bezpečne vráti na Zem z ISS. Bol to nejaký problém? No, hej, šéf Roskosmosu Dimitri Rogozin sa v súvislosti teraz s vojnou a všetkými sankciami vyhrážal, že, že amerického člena posadky na rakete Sojus nevezme cestou na Zem. Ale nakoniec sa dá, dali vyhlásenie, že sú spolahlivý partner a nakoniec toho 30. marca by mal e, ten Mark do, doletieť na Zem a dostať sa bezpečne do svojej krajiny, tak držíme palce. Ak netreba nám, podľa mňa, ďalší prúser na, na medzinárodnej vesmírnej úrovni. No, tento, tento Rogozin, e, riaditeľ e, Roskosmosu, e, tej ruskej e, vesmírnej e, agentúry. agentúry, tak on je, on je politik. A teraz, odkedy začala e, táto špeciálna uh -huh. operácia na Ukrajine, tak Uh, on strašne ide, statusy aj normálne mali vysielať do vesmíru nejaké one web teleskopy, tak to úplne zrušil, ešte spravili video, jak prelepujú americkú a európsku vlajku na, na tom. A Joj. On, je, on je, hlavne, že on je politik, väčšinou sa do, do, čela takýchto organizácií dávajú nejakí ľudia, čo tomu rozumejú, hej, čo tomu rozumejú ale on, je, on, je, on tam je preto, lebo je kamoš správnych ľudí. <laughs> Takže som rád, že to našťastie dopadlo dobre, že tam no, jedno miesto našli. Uvidíme 30. marca. Ja by som nevydával v súvislosti s nimi žiadne <laughs> unáhlené súdy. Ja až 30. marca sa mám Hej, hej, jo, jo. Tak, Dobre, tak... Um, Fingers crossed. Hej. Astra si napravila renome. Asi pred... Uh, asi tri diely dozadu sme sa bavili o rakete od americkej spoločnosti Astra, ktorá sa volala 0008 ktorá vzlietla a mala celkom fajn štart, ale potom pri oddelovaní prvého a druhého stupňa rakety tam niečo zlyhalo, neoddelili sa. Ale motor toho druhého stupňa sa aj tak zapol, mm -hmm. čo ich vlastne odstrelilo od seba a on sa dostal do nekontrolovateľnej rotácie. Uh, to bolo dosť zlé pre nich, lebo predtým v novembri sa im už podarilo s predchádzajúcou raketou dosiahnuť orbitu, obežnú dráhu, mm -hmm. čo je, že čo je tá najväč naj najväčšia ťažkosť, keď sa, akože robíš rakety, dosiahnuť tú obežnú dráhu. A teraz zlyhali. Uh, a potom zlyhali. A teraz včera, 15.3. Uh, štartovala raketa 0009. Mm. Uh, a tá sa úspešne dostala na obežnú dráhu a uh, dokonca vypustila prvé reálne uh, satelity uh, v, vlastne v rámci tejto astry. Pretože ten prvý let, ktorý sa v novembri dostal do vesmíru, tak ten mal iba... akože dámy payload, hej, boli to, bol to, iba, bol to, iba, bol to iba nejaké ťažitka, ktoré oni tam dali, aby mm -hmm. mali tú váhu, ako by mali nejaké reálne satelity. Mm -hmm. no. To je veľmi dobré, pretože... Uh, ako sme sa už tu rozprávali x-krát, tak keď sa snažíš robiť rakety, to je... To sú obrovské náklady a preto všetky tieto spoločnosti, ktoré sa snažia niečo vysielať do vesmíru, musia hľadať sponzorov kade, tade, hmm. uh, majú spolupráce s NASA, majú spolupráce s Hentými, s TAMTými. A keď sa im nedaria tie lety, tak to samozrejme demotivuje tých uh, uh, ľudí, čo si o nich objednávajú niečo, ne, vysielanie hmm. niečoho do vesmíru, alebo do nich investovali. A hlavne aj preto, lebo keď, niečo už dostane, keď ti raketa zlyha počas cesty do vesmíru, tak už sa k tomu, čo si tam na, na, na ňu naložil, nikdy nedostaneš. No, jasné. Hej. Že Im sa to podarilo, toto bol vlastne šiestý let, ktorý Astra vykonala, bol to druhý úspešný let, je to určite signál, pozitívny signál pre všetkých ich podporovateľov. Mm -hmm. a ešte zaujímavosťou v tomto prípade je, že sa štartovalo z Aliašky, z vesmírneho strediska Kodiak okay. a táto raketa išla na tzv. polárny orbit. Čo inak podľa mňa bude, by bola zaujímavá téma na z našich ďalších častí, rozprávať sa o rôznych typoch obežných dráh. No, ale v podstate polárny orbit je, keď bol rovníkový orbit, tak obiehaš okolo rovníka, ale oni keďže sta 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 štartovali z Aliašky, tak to je vyklopené hore a teda obiehaš Zem po jej výške v podstate, dalo by sa povedať. Mm -hmm. Ako keby jo. okolo poludníkov CCA. Áno, áno. Jo. Táto raketa štartovala v naklonení, inklinácii orbitálne 975 stupňa, čiže trošku vyklanená od toho. Mm -hmm. No krásne. No, čo sa týka Marsu, e, helikopter Ingenuity bude lietať hmm. ďalej. E, pôvodne rátali s nejakými tromi letmi, pri lepšej dušičke piatimi, no teraz už ich absolvovala 21 a bude ich opäť oveľa viac. Bude lietať až do septembra. No aj vraveli, že potrebujú nový logbook na to, aby my mohli zaznamenať opäť. Takže budú nejaké softverové vylepšenia a a mm -hmm. no, helikoptéra ešte bude lietať a bude ďalej skúmať teda ten kráter e, Jezero. To je úplne super, lebo keď to tam priletelo, no však my sme to aj vtedy sledovali pred Hej. rokom na, ešte na Clubhouse a <sík> tam boli obrovské obavy z toho, že ako, do, ako do vôbec dokáže tá Ingenuity tú baterku mať furt nabitú. Mm -hmm. to, to sme sa vtedy bavili, že ona potrebuje väčšinu svojej baterky na to, aby odolala tým chladným marťanským nociam. <sík> mm -hmm. A to, že doteraz vydržala, že 21 letov a pokiaľ len tak pomaličky aj sleduje uh, tento, že sa volá, ten, ten Perseverance, nie? Mm -hmm. Tak pomaličky sleduje ten rover Perseverance, čiže sú stále spolu ako parťaci. Hej. Okay. A dobre to navrhli tí ľudia. To Dobrá, Mar Marsová zostáva. <laughs> dobre. Uh, na Ukrajine. Už sme sa tu o tom bavili predtým. Uh, ja tu mám nejaké nové, uh, nové informácie ohľadom tejto témy. Uh, SpaceX už poslal na Ukrajinu dve zásilky uh, tých Starlink terminálov. Uh -huh. uh, mali ale problémy, vyskytli sa problémy s rušením, teda že ruská strana uh, rušila aj na niekoľko hodín tieto terminály, aby nemohli príjmať signál. Uh, a Elon Musk pred pár dňami vyhlásil, že, uh, že táto kyberbezpečnosť uh, je novou prioritou pre SpaceX. Okay. Teda, že, a že do, dokonca kvôli tomu asi budú uh, mať tieto Starshipy a aj Starlink verzia 2 budú mať nejaké zdržanie, lebo, sa to stalo, lebo táto kyberbezpečnosť sa stala ich, ich prioritou. Uh, ale už spravili update uh, operačného systému a pre Ukrajinu povolili zaujímavé veci. Teda uh, jedna prvá vec, ktorú spravili je to, že tam zmenili nejaké nastavenia toho najväčšej spotreby, ktorú má Starling, takže to vieš zapojiť aj do zapaľovača, do tej nabíjačky, no. čo máš v aute, aby sa to dalo používať aj v autách. Uh, druhá vec toho updateu je to, že sa mu do istej miery darí obistorúšenie, čiže by tam malo byť lepšie spojenie. A treťou vecou je to, že uh, zapli roaming pre Ukrajinu, ktorý nikde inde není zapnutý. Wow. A teda, že ten terminál vie fungovať aj na hýbajúcom sa objekte, teda na tom aute. Uh -huh. Teda vie, vie sa niek, nejaká vojenská jednotka, hoci kto presúvať a stále mať pripojenie na internet, čo je vo vojnovej uh, situácii veľké plus. <sým> Zaujímavé a užitočné. No, Marian. Výborne. Takže ženy. Ženy, ženy vo vesmíre. Jo. Povedz, čo máš na srdci. Som veľmi zvedavý na túto tému. No, všetci srdca poznáme, že Valentínu Tereškovú, prvú ženu, ktorá letela do učili, vesmíru. vesmíru, všetci sme sa to učili. Uh, Vieš mi povedať meno ďalšej inej ženy, ktorá sa akýmkoľvek spôsobom pričinila o výskum vesmíru? Úprimne neviem. Toto no, to, to, to prekvapilo aj mňa, že, že existuje strašne veľa žien, o ktorých sa až tak nehovorí. A dnes si o, o najvýznamnejších z nich povieme niečo viac. Najprv si typni, že koľko žien má za sebou, že kompletný space flight, teda let do vesmíru. Uh, typni si uh, z 596 letov total. 596 ľudí bolo Ľudí vo bolo vo vesmíre. Koľko z toho bolo žien? Hej? Jo. 123. No, si to tak dal, že dvakrát. E, 65 zatiaľ. Ach, Cca 11% príli, žien príli, príli. vo vesmíre. Teda, bolo žien vo vesmíre. Zo všetkých genderov, ktoré poznáme. No... Výskum vesmíru teda, sa nezačal tým, že prvá žena išla do vesmíru. Samozrejme, predtým bolo mnoho matematičiek a fyzičiek a, a ľudí, ktorí sa vtedy nazývali computers. Mm -hmm. ako, ako Am, po to toto, počítači. Názor. Začal by som tromi ženami z Ameriky, a, ktoré boli afroameričanky a majú za sebou teda niekoľko prvenstiev. O týchto troch ženách je napísaná knižka aj natočený film Hidden Figures, teda stratené čísla, číslice, keďže sa... Skryté, Alebo, alebo, skryté. alebo hej. A Keďže sa venovali väčšinou matematike. Dorothy A Vaughn, zároveň... Ano? Pardon, zároveň je to aj akože dvojznyslené. Figures akože to osoby. Aj, hej. osoby, hej. Áno, áno, hej. Tak máme tam Dorothy Vaughan, ktorá sa stala prvá vedúca čiernej pleti v NACA. NACA je predchodca NASA uh -huh. je National Advisory Committee for Aeronautics, ktorá vznikla už v roku 1915. No, že... áno. No? Dobre. Že vynašli sme lietadlo a hneď sme išli riešiť. Ne? Že chlapci, že, že, keď už ste spravili to lietadlo, možno najvyššie. Povedem. Hm, dá sa ísť ďalej. <laughs> Hej, potom NASA ju pohotila v roku 1958. No a táto Dorothy Vaughan bola napríklad že prvá vedúca čiernej pleti v NASA. Stala sa neskôr aj raditeľkou federálneho ženského programu a bola takou advokátkou toho, aby sa ženy dostávali viacej do aktivistka úplne. Do týchto hej, uh -huh. uh, oblastí, ktoré sa venujú vede a výskumu. Je tam, že Mary Winston Jackson, prvá Afroameri ona bola vlastne prvá matematická inžinierka afroamerického pôvodu, ktorá pracovala v tom NASA. Dnes skôr získala, že najvyšší možný inžinierský post v NASA, že už proste ďalej, že nemohla ísť. Uh -huh. A Tretia zaujímavá žena z tejto trojice je Catherine Coleman-Gobo Johnson. Ona pracovala na projekte Mercury, to bol asi prvý program, ktorý posielal do vesmíru ľudí, teda vtedy iba mužov. No a pre prvého amerického astronauta Elena Shepherda alebo pre Johna Glenna a ostatných vyratávala tie správne trajektórie, časové okná pre štarty a, a tý program núdzových návratov. E, takže mala pod palcom a dostala, že pod palcom a ceruskou úspech týchto týchto misí. Tu je možno dôležité spomenúť to, že si hovoril, že, ako, že tie, tieto ženy alebo týchto ľudí nazvali, že computers, že počítače, mm. a že aké, že, aké, to je ťažké počítať vesmírne trajektórie, kde máš obrovské vzdialenosti, ale máš, hej, bavíš sa o stovkách tisícoch kilometrov, ale aj tak to musíš trafiť, že extrémne presne, mm -hmm. časovo presne. Nie je tieto... tam veľmi priestor na omily a odchylky. No a tie výpočty sa dnes robia na superpočítačoch, na obrovských počítačoch, ktoré to všetko prepočítavajú. A vtedy to proste zvládali robiť, že ľudia... Dámy to a... robili rukou. Dámy... A že preto to boli tie počítače, lebo mm -hmm. to boli špeciálne mozgy. Hej, no na základe rasových zákonov museli všetky afroamerické ženy pracovať, jesť a chodiť na záchod v oddelených častiach budovy. Ich office volá ešte Colored Computers. Uh -huh. Farebný počítajúci, keď to chceme tak eh, povedať. Ona vravá, sama vravela, že rasovú segregáciu nepociťovala, i keď tam akože bola. Uh -huh. Zdôraznila, že tam proste každý robil na výskume a musela byť robota porobená. Tej, to bolo jedno, že či, si, či si muž alebo žena. Máš porobené, máš porobené. A tým pádom ako ona... Bolo vidieť, že má kvalitu, tak, tak stúpala postupne v tom, v tom rebríčku a zrazu začali príjmať medzi seba. Hej. Muži si zrazu nevšimli po pár hodinách, že aj ona tu už vlastne nemala byť. Mm -hmm. Problém bol taktiež v tom, že ona bola žena. Ženy zo začiatku vôbec nemali svoje mená na, na výskumoch a štúdiách. Ona robila na jednom reporte s istým Tedom Skopinským. Ten mal odísť niekde do Houstonu ale ich vedúci Harry, Henry Person nebol veľmi že fanúšik žien a tlačil na ňo, nech to dokončí, kým odíde. No on povedal, že Catherine spravila najviac roboty, nech to dokončí ona. No a vtedy ona sa stala prvou ženou, ktorá bola podpísaná na tej vedeckej publikácii v rámci NASA. Umrela dva roky dozadu vo veku 101 rokov. A teda ona a tieto ďalšie dve dámy boli inšpiráciou pre Hidden Figures a dokonca po nej pomenovali riaditeľstvo Washington DC. Hmm. Raditeľstvo NASA vo Washington. Hey. Ďalšia žena, ktorej sa budeme venovať, je Nancy Roman. O ju prezývajú taktiež matka Hubbleho teleskopu, pretože sa v významnej miere podielala na jeho, na jeho zostrojení. Bola prvá žena v exekutívnej funkcii NASA. V 60. a 70. rokoch bola chief of astronomy a vlastne hmm. spolutvorca vesmírneho programu NASA. A pomenovali po nej teleskop Whitefield Infrared Survey Telescope, ktorý má ísť do kozmu v máji 2027. Bude sledovať temnú hmotu, exoplanéty, skúmať možnosti života a podobne. Mm. Takže, Čiže ten bude teleskop to, sa bude teleskop... Roman Telescope? Hej, hej, Nancy, Roman Telescope. Mm -hmm. Skvelé. A dostávame sa teda, Jasne. hej, to boli 60. 70. roky, dostávame sa k Valentine Tereškovovej, ktorá teda v roku 16. júna 63, dva roky po Gagarinovi sa, sa, stala prvou ženou vo vesmíre. Strávila tam 70 hodín, 48 krát obletela Zem. Mm, ona síce nebola že tak vycvičená astronautka, ale bola že celkom zručná parašutistka. Mala za sebou 126 zoskokov. Mm. Letela do vesmíru iba raz, potom sa stala testovacou so pilotkou a inštruktorkou. No a ona si vzala taktiež kozmonauta Andriana Nikolajeva, a im sa narodilo dieťa, ktoré teda malo obidvoch rodičov, ktorí cestovali do vesmíru. To už je Pekne. určite by som sa tým chválil, kade teda. Jasné, že. A teda, ona tam mysl, myslí si, že tam tú Valentínu Tereškovú vybrali tí Rusi iba ako, že to bola pre nich ako PR akcia, alebo prečo tam šťa? No myslím si, že určite, určite to zavážilo, keď, keď, sa, keď si to vezmeme Počas studenej vojny chceš byť prvý v čomkoľvek a určite sa im hodilo mať prvú ženu. No na druhej strane, že druhá žena, ktorá bola vo vesmíre, čakalo sa na to až ďalších 19 rokov. Takže Preto určite, sa pýtam, hej, hej. hej je začali tam, tak dobre a potom 19 rokov. Ona sa, ona sa dostala teda až 19 rokov po nej. Bola to tiež prvá žena, ktorá sa do vesmíru vrátila druhýkrát. Takže sa stala prvou ženou v roku 1984, ktorá vystúpila do otvoreného vesmíru a tri hodiny v ňom riešila nejaké zvárecké experimenty. No to inak zváranie, zváranie vo váku, to je tiež téma na možno aj celú časť. To je že extrémne komplikovaná záležitosť. No. Prvá američanka vo vesmíre, tretia žena celkovo, bola Sally Wright v 1963. Ona mala vtedy 32 rokov, kamo v našom veku. Uh -huh. Ešte rok. Ešte ako... Kde sme my? No, ešte. Ja. ja už som na ceste do 33. No ona neskôr pracovala v obidvoch vyšetrovacích komisiách po haváriách raketoplánov Columbia a Challenger. A je to zatiaľ prvá a jediná známa zastupkynia LGBTQ komunity, o čom sa verejnosť dozvedela až po jej smrti v roku 2012. Takže... Mm -hmm. Žiadnom inom astronautovi sa nevie, že či je zástupca LGBT? Nenašiel som nič, keď to Nevedel. Mm -hmm. Prvá žena, prvá americká žena, ktorá vyšla do otvoreného vesmíru, bola Catherine Sullivan v roku 1984. A okrem toho, že cestovala veľmi vysoko, tak má aj taký opačný smerom primát, že v roku 2020 sa stala prvou ženou, ktorá sa dostala na dno Marianskej priekopy do toho miesta... Challenger Deep. Takže mm. má to pokryté za všetky. Milovala extrémy. <laughs> Asi áno. Prvou židovskou astronautkou bola Judith Resnik v roku 1986. Bola tiež druhá američanka, ktorá sa dostala do otvoreného vesmíru. Bohužiaľ zahynula pri havárii Challengeru v tom roku 1986 spolu s Kristou McOlive, ktorá zároveň v rámci tohto letu mala byť aj že prvou učiteľkou vo vesmíre. Myslím uh -huh. si, že Challengeru aj Kolumbii sa budeme venovať v nejakom dieli podrobnejšie. Je tam. To je asi... to smutná téma, ale určite si zaslúži I, našu pozornosť. Je tam hromada, myslím, vecí, na ktorých sa vieme niečo naučiť. Uh -huh. A určite sa naučili aj oni. No. V 2007 Sunny Williams sa stala prvým človekom, ktorý vo vesmíre odbehol, kámo, maratón. Bežíš a vlastne ešte aj obiehaš. No, zvládla to. Ona sa na zaregistrovala na bostonský maratón a v jeho proste, čase jeho konania si to odbehla v bezsaženom stave. Nechcela aby, jej, nechcela, aby jej prepadla registračka. No a dala to za 4 hodiny a 26 minút, čo je myslím si, že celkom solidný čas. Ale na to, že mala to bez ZS. tej gravitácie možno aj ľahšie, vieš ako... Hej? Hey? <laughs> Myslíš si? Neviem, bavili sme sa o tom sexovom vesmíre, neviem, ako to je s behom vo vesmíre, to ja ani mm -hmm. na Zemi nerobím, takže... Hej, hej. <laughs> Dobre. No, no je tu rekorderku Peggy Whitson. Ona bola jednak prvá žena, ktorá velela ISS. Bola tam veliteľko dvakrát počas troch návštev vo vesmíru. Bola to žena, ktorá strávila v tom vesmíre dokopy najviac času. Počas troch návštev na ISS tam pobudla 665 dní, 22 hodín 22 minút. Nechcel som to zakrúliť na 666 dní, nech nás tu nepreklie niečo. V otvorenom vesmíre bola až 10 krát, tiež rekord. No a keď sa v roku 2017 vrátila poslednýkrát na Zem, tak tento rekord držala v pobyte vo vesmíre nedržala nielen ne medzi ženami, ale medzi všetkými americkými astronautmi a vtedy mala 57 rokov, čím sa stala teda najstaršou ženou oh. vo vesmíre. No. Tak to som, to som nevedel. Vidíš, nám bolo ľúto, že Henta mala 32 rokov. Máme čas. Ešte tam nejaký, nejaká šanca tam je. Je tam hej. rezerva. Ale kedy táto Peggy musela začať, aby to všetko dokázala? No? Aj Come, keď nespíš, aj, aj porobíš veci. Najviac žen vo vesmíre naraz sa ocitlo v roku 2010, keď rocket Discovery prišiel na návštevu na ISS. Stretli sa tam Dorothy, Metka, Vlindemugger. Stephanie Wilson na oko Yamazaki a Tracy Caldwell Dyson. V roku 2024 sa očakáva, že v rámci programu Artemis sa teda dostaneme prvú ženu na mesiac. Že tá posádka je tvorená 18 ľuďmi a z toho je že 9 mužov a 9 žien. Ale nemyslím, že oni nepôjdu všetci nárazne. Ešte nejaký... nemajú všetci priradené tie konkrétne... Že oni pôjdu v rôznych letoch, hey. že, že hey. nepôjde 18 ľudí naraz, hey. aby ste... Hey. To by bolo veľa nemáme ešte konkrétne časy a udelené teda, čo bude kto robiť, ale očakáva sa teda, že dočkame sa aj prvej ženy na mesiaci. Žiadnej sa to doteraz teda nepodarilo. Uh -huh. Ďalšou zaujímavou ženou je Kate Rubins, ktorá v roku 2016 ako prvá vo vesmíre sekvenovala DNA, DNA uh -huh. z myši, z vírusu a z baktérie a skúšala komerčne využiteľný prístroj na sekvenovanie DNA. Volá sa Minion. No, ha. no a vďaka tomu tým pádom kozmonauti budú v vesmíre dokázať diagnostikovať choroby alebo, alebo skúmať tie mikroby, ktoré sa na ISS môžu vyskytnúť. Predpokladám, že analýza DNA bez gravitácie je ďalší oriešok, ktorý niekto musel hey. rozvúsknúť a že to asi nebolo vôbec jednoduché. Hej, a vlastne a... máme tam ten prístup do budúcna, že vďaka takýmto testovacím kitom uh, budeme môcť skúmať mimozemský život, ktorý je ale stále založený na DNA, takže tu môže to, byť si dosť, to si dosť fandíme, že ten mimozemský život bude založený na DNA, hey, lebo s najväčšou jo. pravdepodobnosťou, uh, ak by sa život vyvinul niekde mimo, mimo zeme, tak bude vyzerať, že úplne inak aj tá jeho, mm -hmm. aj tá jeho ako bude mať zakodované tie informácie hey, v sebe, hey, čiže... Bude zaujímavé to sledovať. Ale... No. Rád, by, rád by som sa dožil toho, že budeme musieť analyzovať mimozemské eh. DNA. No, veľmi pekné. Eh, vieš, podľa minulej časti ešte nevieme, či sa tešíme. A kto koho bude skôr eh, analyzovať? <laughs> ja, iba nejaké mikroby stačia. Hej, no počuj, mali sme takú išiu v roku 2012 v marci. Mal sa udie, udiať prvý čisto ženský spacewalk, teda mala byť čisto ženská misia ktorá mala ísť do otvoreného vesmíru a opravovať nejaké veci na, na ISS. Mali to byť Anne McLean a Kristina Koch. Mali opraviť batérie na iss a tie space tie vesmírne obleky majú... Skafandre. To je dobrý názor. Majú rovnaké veľkosti. A ona to trénovala, že v m a v l a myslela si, že to l bude dobré, ale nakoniec sa rozhodla, že, mm, že je veľké a oni nemali k dispozícii dve MK. Takže jedno mm. dostala tá Kristýna a jej sa neušlo a ona povedala, že OK, ja prenechám teda miesto mužskému členovi posádky. No ale o pol roka v októbri teda sa naozaj udialo to, že prvé ženské dúo bolo v otvorenom vesmíre. Bola tam tá Kristýna Koch a Jessica Mayer. A všetky tieto tri ženy sú teda v tom zozname deviatich žien, ktoré sú aj v tej v tom Artemise, ktorý má... No a tieto ženy, uh -huh. hej? Áno, áno, áno. Čiže... Uh -huh. No. Tuto možno budete poznať podľa fotky, lebo, lebo sa to udialo nedávno. Catherine Louise Bowman v roku 2019 bola súčasťou týmu Event Horizon Telescope, ktorý zhotovil prvú fotku čiernej diery M87. Uh -huh. tam je taká vyšťastená na tom. No je, fotku si hey, povedal. Taká, úplne, taká, taká, taká strašne zlatá, taká Úprimná tvár. Vidíš tam 5 rokov radosti v jednom pohľade, hej, hej. No a pracovala na tom algoritme, ktorý dal dokopy všetky fotky, z ktorých nakoniec poskladali výslednú fotografiu Černej dery, čo nebola až taká ľahká záležitosť. Tento teleskop je vlastne spojením teleskopov z Havaja, Mexika, Španielska, Arizony, Antarktídy. Objem hmm. dát bol taký vysoký že sa nedal poslať cez internet a museli to tam doniesť proste fyzicky do toho spracovacieho centra. Dva roky sa to spracovávalo, aby sme vôbec si pripomenuli, že o aké veľkosti ide tá čierna diera je väčšia ako naša slnečná sústava. Uh -huh. Mestilo by sa do nej, že 3 milióny zemi uh -huh. a je vzdialená 55 miliónov svetelných rokov od nás. To znamená, že my sa kúkame do minulosti 10 miliónov rokov potom ako vyhnuli dinosauri, hej? Šialené. Videl som v článku pri, prirovnanie, že predstav si, že sa z Washingtonu DC pozeráš na dátum, ktorý je vyrazený na štvrťdolárovej minci v Los Angeles. A my máme fotku. Hej. A no, neviem, či to je ako, že by sa dalo povedať že fotka je to skôr ako nejaká ma reprezentácia nejakého matematického modelu, niečoho odsledovaného, hej, ale... Hej, hej. Ešte jedna žena, ktorej by som chcel rozprávať, sa práve súvisí s tou správou o, o helikoptére Ingenuity. Je to Svatý Mohan, ktorá bola vedúcou inžinierkou v NASA, ktorá teda navádzala tú, ten rover Perseverance na Mars. Mhm. Mala teda pod kontrolou všetky tie operácie a, a ona dávala na známosť, že OK, pristáli sme a všetko je v poriadku. Mhm. Takže... Je zodpovedná za úspechy. Je od, zodpovedná za, za pristatie a úspešné pristatie. A... Myslíš, Marian, že by sme mohli povedať, že všetci svaty boli... Svätí. Wow. Svaty. Thank uh... you, svaty. <laughs> no a ja by som sa chcel ešte, ešte na záver v rámci tohto vymenovania vrátiť jednej veci. My sme v minulej časti sa venovali hygiene a, a podobne. Uh -huh. a, a opomenuli sme jednu, jednu vec že tá ženská hygiena, hej, že ako sa rieši menštruácia vo vesmíre a v cestách do vesmíru. Ja tak, som to úplne zabudol v rámci môjho rešeršu sa na to pozrieť, za ale... čo sa ospravedlňujem, a potom hneď na to spomenú. Jasne. Takže som rád, že si sa na to Hej, napravíme to. Ja som si o tom niečo naštudoval, pretože samozrejme je to ďalší, m, ďalší ak, nie, že problém, ale vec, ktorú treba riešiť, hej, keď... E, Keďže naletí do vesmíru, je možné, že ju to zasiahne práve v tom týždni. Mhm. Čítal som vtipnú, smiešnú príhodu s tou prvou americkou... Sally? Hej, Sally Reid, ktorá mala ísť do vesmíru a mala tam byť že týždeň a, a, a tí mužskí mužský vedci z NASA mhm. jej nabalili, že tu máš 100 tampónov na týždeň, je to OK že proste nikto, a hlavne tí muži teda ne, nemajú šajnu, hej, ako, ako to funguje a čo som si robil rešerš... Ja tiež eš, teraz no? som istý, či to je veľa alebo málo. Myslím si, že je veľmi veľa. Asi, hej. Dama, ktorá nás nahráva, sa smeje. Hej, uh, no a väčšinou sa to rieši tak, že tie ženy tú periódu potláčajú, hej, berú pilulky alebo si nechávajú nainštalovať tie vnútormaternicové vnútor telieska. Mm z niekoľkých zdrojov som sa proste dočítal, že, že vlastne nie je zdravotne nutné, aby žena menštruovala, že dá sa to potlačiť, žiadne takéto... Výskumy ukázali, že to nemá nejaký efekt na, na, čokoľvek, čo sa tam deje. Aj keď tie ženy menštruujú vo vesmíre, že je to už že úplne v pohode, že ani tá krv proste nefunguje tak, ako sme si, si hovorili, že tam je že nejaký iný tlak, že to telo sa proste toho vie nejakým spôsobom zbaviť. Ale teda, že väčšina aj, aj pilotiek nie len v rámci vesmíru, ale aj vieš, v lietadlách, tak proste si zvolia tú cestu, že, že, berú, že kontrolujú tú svoju berú pilulky hej, a, uh -huh. a nemá to nejaké uh, dlhodobé následky. Samozrejme, nevieme, aké, aké účinky by to malo na nejakých dlhých cestách. alebo si zober, keď ide, ideš na Mars, ješ tam 3 roky, uh -huh. by si na jednu ženu potreboval že 1100 pilú čo nie je že úplne ideálne, čo sa týka teda toho nákladu, ktorý treba vyniesť a, a do vesmíru a podobne. a toho... hlavne pokiaľ viem, tak nemôžeš tými pilulkami, že do oddeľovať oddelovať tú že ona raz za čas sa musí udieť. Takže. A možno... Však. Dobre. Yeah. Že nie. Že, že nie je to niečo, čo môže... Keď máš dlhotrvajúcu cestu, tak nemôžeš to oddeľovať do nekonečna, raz sa to musí stať a teda musíš s tým počítať a musí sa na to pripraviť aj na túto eventuálitu. Určite dá sa na to pripraviť, že... hej, ale... Mňa by zaujímalo, keď si spomenal, že tí páni dali tých 100 tamponov na týždeň, či to aspoň nejak... Akože, či nejak uspôsobili tie tampony pre používanie v nulovej gravitácii... Alebo Kao, či... Keď je tam dali ich 100, tak podľa mňa nepremýšľali nad ničím viac. Že išli do drogery a vybavili, hej. <laughs> hey. No, no takto, toto, toto boli teda najzaujímavejšie ženy, na ktoré som narazil. Ja teda vnímam, že nás počúva celkom nemalo žien, uh -huh. ktoré nám, nám vravia, že, že to počúvajú, tak ja verím, že to ženy opäť inšpiruje, aby nie, že sa nebáli, lebo myslím si, že sa neboja, ale nech aby si nemysleli, nemaj... že tam idú do nevýhody. Nutne. Hej, jasné. Akože, a kedysi sa, sa hovorilo, že mm, ženy menštrujú, že to nie veľmi výhoda poslať ich do vesmíru. Mm -hmm. Samozrejme, že sa žiadne z týchto domnenok neukázali pravde. takže ja som za viacej žien vo vesmíre. Samozrejme, nie som úprimne za kvóty, ale som za to, aby mali... Každá kvalifikovaná žena, ktorá si tam zaslúži ísť, nech tam ide. Presne tak. Som za to, aby sa vytvorili podmienky pre každého no. príčetného a schopného človeka. A keď chceme do toho vesmíru expandovať, tak to nepôjde iba s jedným pohľavím. No ďalšiu planetu presne asi neosídliš, keď tam pošleš sausage party. Presne tak. My ďakujeme všetkým ženám, ktoré sa podielali na výskume a dúfame v ďalšie. Ha, ja dúfame, že sme niekoho, niektorú z vás inšpirovali prípadne sa o tieto veci viacej zaujímať. A... Ak si myslíte, že sme dneska nespomenuli nejakú dôležitú ženu, ktorá sa zaslúžila o rozvoj cestovania do vesmíru, tak nám to kľudne napíšte, my sa veľmi radi povzdeláme. Určite radi A spravíme aj druhú časť. Určite. Ja len dúfam, že sme týmto neinspirovali Romanu Tabak, lebo ona je presne ten človek, čo vyzerá, že, že zajtra už nabehne Zato do masa. Že to bude fotka, ak sa kúpe na, na mesiaci? Ale... Hej, v, v krateri Jezero. Ďakujeme vám za vašu pozornosť. Ak by ste mali nejaké návrhy, ktoré, tém, ktoré by sme mohli spracovať, tak nám ich kľudne napíšte. My budeme veľmi radi. Prednešok nás tešilo a vidíme sa, počujeme sa pri ďalšom dieli Slnečnej zostavy. Áno, sledujte Facebookovú skupinu Slnečná zostava a taktiež nás nájdete aj na Instagrame slnečná.zostava. Máme aj e-mail, keby ste chceli napísať dlhý e-mail, slnečná zostava na Gmaili. Ďakujem. Čaute.